Posaďte sa. Otváram dnešné pojednávanie v právnej veci návrhu navrhovateľa pána Juraja Homoľu vo veci vyprátania bytu proti odporcovi Tiborovi Homoľovi. Pán navrhovateľ, prosím, postavte sa. Ďakujem. Trváte na podanom návrhu? Požiadam návrhu, trvám aj keď ide o môjho syna. Môžete si sadnúť, ďakujem. Pán odporca, prosím, postavte sa. Vyjadrite sa k podanému návrhu. Ja som určite proti tomu, prosím, môj otec trpí stareckou demenciou a preto s tým nesúhlasím. Dobre. Pani právna zástupkyňa navrhovateľa, prosím, prednieste návrh. Vážený súd, vzhľadom na tú skutočnosť, že navrhovateľ je výlučným vlastníkom bytu a v tomto byte sa zdržiava i odporca, aj keď bytu nemá vlastnícke právo a odmieta byt opustiť, a preto navrhujeme, aby súd rozhodol o povinnosti odporcu vypratať predmetný byt. Ďakujem. Pán navrhovateľ, postavte sa, prosím. Súdu je zrejme, že odporca je váš syn. Prečo ste sa rozhodli rodinný prípad riešiť súdnou cestou? Lebo s ním sa inak nedá, je to bordela. Takže vy bývate v spoločnej domácnosti? Áno, bývame v byte. Odporca je váš jediný syn? Nie, mám ešte jedného syna, Vlada, ale ten je úplne iný syn. Keď mám 19, vypadol z domu, nie ako tento. Pani právna zástupkyňa odporcu, prosím, prednieste váš návrh. Vážený súd, my s podaným návrhom nesúhlasíme. Aj keď môj manžel nie je vlastníkom bytu, sme si istí, že jeho odchod z bytu by sa neskôr ukázal na zdraví navrhovateľa a preto navrhujeme, aby súd tento návrh zamietol ako irelevantný. A ja ďakujem. Pán odporca, prosím, postavte sa a odpovedzte na moje otázky. Vykonávate v domácnosti navrhovateľa aj nejaké domáce práce? Isté, že veď kto by sa potom o otca postaral? Len beriem, varím a dokonca platujem celý byt. Povedali ste, že vlastne spomenuli ste, že váš otec často zabúda a stalo sa niekedy niečo, že ste mu to vy pomáhali nájsť? Veľakrát. Raz si zabudol a koľko ja som sa musel po ňom vráciať do autobusu. Ďakujem. Nemám na vás ďalšie otázky, môžete sa posadiť. Pani právna zástupkyňa navrhovateľa, máte otázky na pána odporcu? Áno. Vy tvrdíte, že sa o svojho otca dôkladne staráte. Pravda, že sa starám. Dobre viete, že váš otec má problémy s pľúcami, je astmatik a alergik. Ako je možné, že dovolíte, aby váš otec žil v neporiadku, ktorý, ako vravíte, v byte nemáte? Je to pravda? Nie, nemáme, a tá mačka len v mojej izbe. Otcovi sa ani nepriblíži. Tak nám potom vysvetlite, ako je možné, že v byte máte takýto neporiadok a mačka sa dostala do izby vášho otca? Tie fotky si nafotil sám. Hanbi sa. Prišiel si tu očerňovať vlastného otca. Ale Ozi, čo si tu ty vymýšľaš? Pani právna zástupkyňa odporcu, vy budete mať nejaké otázky na navrhovateľa? Nech sa páči, môžete sa pýtať. Takže, pán navrhovateľ, je pravdou, že vy už dlhšiu dobu nenávidíte svojho syna? To odkiaľ toto máte? Pýtam sa, tak mi prosím vás odpovedzte. Ja už som ho znenávidel dnes dávno. Veď sa pozrite, za 5 rokov pribral 20 kg. Vážený súd, už nemám ďalšie otázky. Predvolávam prvú svedkyňu pani Uršulu Feldekovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Sľubujete, že budete hovoriť pravdu, čistú pravdu a nič len pravdu. Ako dobre sa poznáte s účastníkmi? Sľubujem. Toto Tibor je môj sľubenie a pán Bohu len vidíme.
Z akého videnia? Keď som bola u vás asi 3-krát, tak ma tým musím vždy predstaviť, lebo si zabudli. Pani právna zástupkyňa odporcu, navrhli ste výsluh tejto svedkyne, môžete mať otázky. Pani svedkyňa, je pravda, že vy a môj mandant sa chystáte zobrať? Áno, je to pravda. Boli ste už niekedy tu spomínali v byte, ako tam je? Áno, bola som tam, majú tam pekne aj na poriadku. Ďakujem, to nám došlo. Právna zástupkyňa navrhovateľa, máte otázky na svedkyňu? Áno, mám. Poďme rovno. Tvrdíte, že ste navštívili byt navrhovateľa, ale to teraz nie je podstatné. Vy máte 3 deti. Kde momentálne bývate a ako ste zamestnaná? Áno, mám 3 deti, bývam u kamarátky, nepracujem a žijem na podpore. Ako ste sa spoznali so synom pána navrhovateľa a kde plánujete bývať po svete? Spoznali sme sa cez internet a plánovať po svadbe plánujeme u neho. Žijete len na podpore. Chcete nám povedať, že ste z podpory mohli dovoliť zaplatiť internet? Na internete som bola u kamarátky. Chcete bývať v byte aj so svojimi deťmi, navrhovateľom, odporcom a psom? Áno, ja a moje deti máme radi psov a nevidím v tom žiadny problém. Týmto sme vážený súd dokázali to, že pani svedkyňa v živote nebola v byte pána navrhovateľa, lebo oni nemajú psa, ale mačku. Už nemám ďalšie otázky. Pani svedkyňa, môžete sa posadiť a ja tento raz predvolávam ďalšieho svedka, Simona Homoľu. Dobrý deň. Dobrý deň, uvedte do akej miery poznáte účastníkov konania. Navrhovateľ je môj otec a týmto odporca je môj brat. Ja si myslím, že toto sa malo riešiť doma a nie na súde. Právna zástupkyňa navrhovateľa, vy ste navrhli výsluh svedka, máte slovo. Kedy ste naposledy navštívili byt svojho otca? Asi pred mesiacom, lebo v tomto bordeli, asi tam by neprežil nikto a nechápem, ako ty by mohli tam nechať žiť nášho otca. Nemám ďalšie otázky. Týmto ukončujem výsluh svedkov. Pani právne zástupkyne, uvedte svoje záverečné návrhy. Máme za to, že náš návrh bol obhájený dokazovaním svedkov a preto trváme na podanom návrhu. My aj naďalej trváme na tom, aby súd tento návrh zamietol. Ďakujem. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Takže vypočujte si rozsudok v mene Slovenskej republiky. Súd ukladá odporcovi povinnosť vypratať byt, a to v lehote 3 dní po pojednávaní. Odporca je povinný zaplatiť pro vykonania navrhovateľovi. Pojednávanie je skončené, môžete odísť. Máme aj niečo, čo sa potom stalo? Iba to je že ja, Čaute. Právna zástupkyňa navrhovateľa, máte otázky? Ďakujem za otázky. No a teraz som sa stratila. Tam sme Radšej to niekomu pokazať. Máme svetky. To sa povedz sír. David. Aha. Matúš. Fotografka. Tak zatiaľ dáme na vás záber. Však tu kúkajte, usmievajte sa. Možno práve ty. Toto sa nič.